Toto video je vyrobené v rámci projektu DAHAR a hradené z prostriedkov Európskej únie, programu Juhovýchodná Európa. Dunaj tečie územím s plochou vyše 2800 km od Čierneho lesa v Nemecku až po ústie do Čierneho mora. Dunajský región má veľký ekonomický význam pre Európu. Hlavné mestá dunajských krajín Viedeň, Bratislava, Budapešť, Belehrad, Sofia a Bukurešť tvoria spolu silnú os a majú potenciál ekonomického rozvoja. Táto os sa nazýva aj Dunajské pásmo. Úsek Dunaja prechádzajúci Slovenskou republikou je dlhý približne 170 km a nachádza sa medzi Bratislavou a Štúrovom. Dunaj je dôležitejší pre slovenský vývoz ako pre dovoz do Slovenskej republiky. Väčšina vývozu po Dunaji smeruje do Rakúska a Nemecka, zatiaľ čo malá časť smeruje do Rumunska, Ukrajiny a Bulharska. V záujme rozvoja vnútroštátnej a medzinárodnej vodnej dopravy bola v januári roku 2008 založená spoločnosť Verejné prístavy akciová spoločnosť. Jej zakladateľom je Slovenská republika, v mene ktorej koná Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Dôvodom založenia spoločnosti Verejné prístavy bolo zefektívnenie využitia dopravnej infraštruktúry vo verejných prístavoch, a to v záujme rozvoja vodnej dopravy v európskom kontexte. Spoločnosť spravuje 3 verejné prístavy v Bratislave, Komárne a Štúrove. Od apríla 2011 do marca 2014 bola spoločnosť Verejné prístavy zapojená do európskeho projektu DAHAR, ktorého hlavným cieľom bol rozvoj vodnej dopravy v menších a stredne veľkých mestách a prístavoch na Dunaji. Prístav Bratislava leží na ľavom brehu rieky v blízkosti centra mesta Bratislava. Nachádza sa neďaleko Viedne a Budapešti a leží takmer presne uprostred vodného spojenia medzi Severným morom a Čiernym morom. Územný obvod prístavu Bratislava zahŕňa prístavné bazény a oba brehy Dunaja medzi riečnymi kilometrami 1871,35 a 1862. Prístav Bratislava je našim najvýznamnejším nákladným a osobným prístavom so strategickou polohou. Vďaka nej tvorí súčasť hlavného mesta, ktoré je ekonomickým centrom krajiny a svojou lokalizáciou uprostred 3600 km dlhej plavebnej trasy na európskej vodnej magistrále číslo 7 Dunaj-Mohan-Rhin umožňuje priame prepojenie vodnou cestou s ďalšími európskymi hlavnými mestami a súčasne aj riečnymi prístavmi Viedňou a Budapešťou. Sekundárne tiež umožňuje výhodné cestné a železničné napojenie na hospodárske zázemie v Tuzemsku, v Českej republike, Rakúsku a Maďarsku. Bratislavský prístav tvorí osobný a nákladný prístav. Osobný prístav je situovaný na voľnom toku rieky Dunaj v dĺžke necelých 3 kilometrov, od komplexu River Park až po obchodný komplex Eurovea. Nachádza sa na západ od nákladného prístavu medzi mostom Apollo a La Franconi, blízko historického centra Bratislavy a poskytuje vyhliadkové, prievozné a čartrové služby. Návštevníci, ale aj obyvatelia Bratislavy využívajú ponúkané výletné plavby po rieke medzi Bratislavou a Viedňou. Nákladný prístav sa skladá z 3 častí. Staršia časť, ktorá bola vybudovaná na prelome 20. storočia, sa nachádza v západnej časti nákladného prístavu a skladá sa z 2 bazénov, severného a južného. Druhú časť tvorí nový prístav, ktorý bol budovaný začiatkom 80. rokov. Táto časť sa rozprestiera na východ od staršieho nákladného prístavu a skladá sa z jedného bazéna s názvom Pálenisko. Tretiu nazývame Lodenica. Realizuje sa v nej stavba lodí a tiež aj rekonštrukcie a opravy, renovácie lodného vybavenia a zimné parkovanie lodí a jácht. Severný bazén slúži na prekládku hromadného nákladu a kusového tovaru. Časť priestorov na severnom nábreží je spojených železničnou traťou. Jeden z týchto priestorov sa používa na prekládku umelých hnojív. Pre manipuláciu s tovarom sa používajú 2 portálové žeriavy, každý s maximálnou kapacitou 5 tón. Susedný priestor slúži na manipuláciu so železnými polotovarmi a peletami. Používajú sa tu 2 drapákové väžové žeriavy, každý s kapacitou 16 tón. V tomto priestore sa nachádzajú aj sklady na pelety. Bazén Pálenisko sa skladá len z jedného bazéna, ktorý sa svojou veľkosťou akvatória približne rovná obom bazénom zimného prístavu. Je tu umiestnených niekoľko skladov a terminálov. Na východnom nábreží sa nachádza kontajnerový terminál a verejný colný sklad. Trimodálny kontajnerový terminál ponúka skladovacie priestory s kapacitou 2000 TEU na ploche 25 000 m2.
Na južnom brehu sa nachádza terminál minerálnych olejov. V tomto termináli sa nakladajú a vykladajú ropné výrobky určené pre spoločnosť Slovnaft. Manipuluje sa v ňom s benzínom, surovou ropou, ľahkými a ťažkými vykurovacími olejmi a inými derivátmi ťažkých olejov. Rafinéria príjme 6 miliónov tón surovej ropy za rok ropovodom z Ukrajiny a Ruska. Spoločnosť využíva niekoľko druhov dopravy na vývoz ľahkého a ťažkého oleja, ktorý vyrába. Približne 700 000 tón sa z celkového množstva prepraví loďami s hlavným miestom určenia v Rakúsku a v Nemecku. Na východnom brehu bazéna Pálenisko sa nachádza zariadenie na prekládku nadrozmerného nákladu a rororampa. Zariadenie na prekládku nadrozmerného nákladu má k dispozícii dva žeriavy, každý s maximálnou kapacitou 280 tón. Rororampa má kapacitu pre 400 alebo viac osobných automobilov na jednu nakládku alebo vykládku. Prístav Bratislava je ťažiskom nových rozvojových aktivít spoločnosti Verejné prístavy. Víziou je vybudovať z neho moderný riečny prístav, ktorý bude schopný konkurovať moderným riečnym prístavom na Dunaji. Jeho rozvoj sleduje nielen cielené podnikateľské aktivity zamerané na atraktívne a kvalitné prístavné, prepravné a logistické služby, ale aj vytvorenie podmienok pre relax a podporu turistického ruchu. Dôvodom založenia spoločnosti Verejné prístavy bolo zefektívnenie využitia dopravnej infraštruktúry vo verejných prístavoch, a to v záujme rozvoja nákladnej a osobnej lodnej dopravy, ale aj športovej a rekreačnej plavby. Našou úlohou je zabezpečiť nielen efektívnu správu majetku štátu vo verejných prístavoch, ale najmä ich modernizáciu a rozvoj. Chceme podporovať existujúce služby a začať poskytovať nové vo verejných prístavoch v rámci lodnej dopravy na Slovensku, neustále zvyšovať úroveň infraštruktúry a superštruktúry, a to v záujme zvyšovania spokojnosti zákazníkov verejných prístavov a v záujme efektívneho hospodárenia so zvereným majetkom štátu. Hlavnou úlohou spoločnosti Verejné prístavy bude zabezpečiť zdroje financovania na realizáciu navrhnutých riešení rozvoja verejného prístavu Bratislava. Realizácia dvoch projektov je naplánovaná v rámci operačného programu Integrovanej infraštruktúry 2014 až 2020, a to konkrétne projekt modernizácie prístavnej infraštruktúry a projekt modernizácie a dobudovania prístavných hrán a spevnených plôch, na ktorých sa plánuje s prevádzkou kontajnerového terminálu, automobilového terminálu a vybavením technologických zariadení na preklad tovarov pomocou výklopníka. Bratislava má výhodnú geografickú polohu v srdci strednej Európy a nachádza sa na križovatke medzi západnou a východnou, ako aj medzi severnou a južnou Európou. Má veľký predpoklad stať sa logistickým uzlom Európy. Toto video je vyrobené v rámci projektu DAHAR a hradené z prostriedkov Európskej únie, programu Juhovýchodná Európa.